Milí posluchači, já vás vítám. Je 19. září 2024. Dnes začneme písničkou a potom uslyšíte zpravodajské okénko ze Slovenska, co se týče tedy záplav a politického dění. Namluvila jsem vám článek z protiproudu s názvem Naše podivná povodeň, takže tímto vám přeji pěkný poslech a začneme slíbenou písničkou. Autorka této skladby je Jana Rybářová. Zoologický mají dneska zavírací den, když ráno přišel řízen, zůstal jako pařen. Pavilon hadů se je prázdnotou a jejich šupinky mu šustěj pod botou. Tam, kde se včera procházely hyeny, je jenom prázdnej výběh, to je šílený. Podlétly supy, zmizely i straky a osla toho pohřešujou taky. Hady, hyeny, supy, straky, no a osla toho pohřešujem taky. A od těch docišťujem s kůlekem, že vlastně nemluvíme s člověkem, že když se had šikovně zavlní, značkovej oblek hlavě vyplní. Supy nám nenápadně ujídají z talíře a straky kradou i poslední halířek. A i když není všechno z to, co se cpití, tak mají celkem slušné živobytí. Hyeny přihlížejí, jak se druzí perou a na mrtvolách potom hodují a žerou. Pracujou v týmu, pěkně si kryjou hřbet, kosa nostra by jim mohla závidět. No tak si dejte aspoň kafe v kiosku a párek v rohlíku a k němu třeba kokosku. Jo, a ještě prostě máme medvěda, dlouho vypadal, že spí, ale hele, už se zvedá. Písnička, kterou jste slyšeli, se jmenuje Zoo má zavřeno. A nyní tedy přichází zpravodajské okénko ze Slovenska. Parem zo Slovenska, dobrý deň všetkým poslucháčom. A začneme témou, ktorá rezonuje v oboch našich krajinách, a tou témou sú povodne. Slovensko malo v týchto dňoch šťastie vďaka tomu, že je v prípade takýchto poveternostných situácií chránené horským oblúkom Karpát. Najväčšie problémy boli na západe Slovenska na Záhorí, ale to je rovinaté územie nechránené od západu Karpatmi a ktoré v rámci podnebia patrí viac k Morave ako ku Slovensku. Druhým problémovým miestom boli Kysuce, ktoré hraničia so Severnou Moravou, kde už javorníky nedokázali pred povodňou ochrániť. Šťastie Slovenska spočíva v tom, že drážky sa spravidla sústredia na náveternej strane hôr a na tú záveternú prichádzajú oslabené. Po väčšinu roka je to nevýhoda, čo potvrdí každý slovenský záhradkár, ale v prípade kritických udalostí, aké prebiehali v posledných dňoch, je to naozaj šťastie. A navyše, ak drážky idú od západu, tak hory slovenského pohraničia tvoria až druhú líniu, keďže pred nimi sú pohoria v Českej republike. A tak Robert Fico mohol byť s postupom záchranných prác spokojný. Otázka je, či by slovenský protipovodňový a záchranný systém obstál aj v prípade, ak by prírodný živel pôsobil v takej intenzite, ako tomu bolo v Českej republike. Prinášame časť tlačovej konferencie premiéra Slovenskej republiky, ktorú zverejnil na svojej facebookovej stránke Robert Fico útorok 17. septembra. Krátko pred rokovaním vlády som na vrtuľníku obletel kritické časti, najmä teda tie, kde nám to aj počasie dovolilo. A mohol som, porovnávajúc moje skúsenosti z minulosti, pretože od roku 2006 som toho zažil veľmi veľa, minimálne subjektívne nadobudnúť nejaký pocit, kde sa nachádzame a aké ohrozenie v danom okamihu je pred nami. Okamžite v stredu, v útorok, keď sa začali objavovať informácie, že príde obrovské množsto dažďov, zasadli príslušné inštitúcie a ešte predtým, ako možno začalo pršať, prijali rozhodnutia, ktoré umožnili naštartovať rôzne mechanizmy, ktoré máme, pokiaľ ide o boj proti povodňam, a za to treba poďakovať. Spolupráca príslušných zložiek funguje dobre.
Ukázali sme veľkú mieru pripravenosti na boj s povodňami. Samozrejme, budú aj ľudia, ktorí sú nahnevaní a nespokojní, pretože môžu mať zaliatú pivnicu, môžu byť ľudia, ktorí majú iným spôsobom poškodený svoj majetok, ale vo všeobecnosti, ak sa porovnáme s inými krajinami, sme to zvládli veľmi dobre. Dohodli sme sa, že príslušné samosprávne orgány v spolupráci s vládou urobia čo najrýchlejšie zoznam poškodených objektov, poškodených nehnuteľností a budeme na to reagovať či už cez mechanizmy, ktoré máme. Máme tieto mechanizmy napríklad na Ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny, tak ako sme to urobili pri zemetrasení na východnom Slovensku. Máme tu peniaze z európskych fondov, ale predovšetkým vláda má vždy nejakú malú rezervu, ktorú vie použiť. Po druhé sme sa dohodli, že na zasadnutiach vlády, ktoré budú najskôr v Bratislavskom kraji, toto zasadnutie bude veľmi skoro, potom bude ďalšie zasadnutie v Trnavskom kraji. Okrem bežných vecí, ktoré rozhodujeme na týchto zasadnutiach, budeme reagovať na konkrétne požiadavky samospráv, pokiaľ ide o povode niektorých malých riek a potokov. Ja by som dal teraz do pozornosti náš rýchly postup, ktorý sme akceptovali alebo absolvovali pri zemetrasení na východnom Slovensku, kde cez program Obnov dom išlo skoro 22 miliónov eur na pomoc ľuďom, ktorí mali tieto domy poškodené. Postupne sa ozývajú premiéry. Budem dnes hovoriť s poľským premiérom Donaldom Tuskom. Poľsko je tiež výrazne postihnuté. Ešte raz vyjadrujem veľkú mieru solidarity. Predpokladám, že budeme hovoriť o určitej miere pružnosti pri využívaní európskych fondov. Tam, kde tie fondy sú stále k dispozícii štátom a nečerpajú sa, že by sme ich vedeli použiť práve na protipovodňové opatrenia alebo na náhradu škôd, ktoré boli spôsobené veľkými povodňami. Ďakujem všetkým zainteresovaným. Aj dnes som mal možnosť vidieť obrovské množstvo nasadenej techniky, či sú to policajti, či je to armáda, či sú to dobrovoľníci, či sú to zamestnanci samosprávnych krajov alebo mesta Bratislava. A môžem spomenúť ďalších a ďalších hasičov, vodohospodári, tých inštitúcií je veľmi veľa a funguje to, ako som už povedal, k určitej miere spokojnosti, pretože ak môžeme teraz hovoriť, že sme bez ľudských obetí, tak je to výborná správa. O povodniach diskutoval aj Európsky parlament a pravdepodobne to bolo mlátenie prázdnej slamy, tak ako to poznáme. A poslanec Milan Uhrík z frakcie Európa suverénnych národov to už nevydržal počúvať a vystúpil s krátkym prejavom, teda kritikou toho, čo sa v Európarlamente dialo. Teraz si pustíme vystúpenie Milana Uhríka, ktoré zverejnil na svojej facebookovej stránke Milan Uhrík Republika v stredu 18. septembra. Chcel by som vidieť tie vaše autá na baterky, tie bagre a traktory, ako by pomáhali pri týchto súčasných povodňach. Lebo áno, boli tu pred rokom aj také návrhy, že v rámci zavádzania Green Dealu ste chceli povinne presadiť aj elektrifikáciu tzv. Heavy duty vozidiel, to znamená vozidiel určených do ťažkých podmienok, ako sú traktory, bagre, nákladiaky, kamióny. Proste nezmysel, nezmysel. Čo sa však týka týchto povodní, tak nepostrehol som od Európskej únie zatiaľ žiadnu konkrétnu pomoc. Pritom presne toto je tá oblasť, kde by sa mohla prejaviť spoločná európska solidarita, spoločná európska súdržnosť. Nie je tam donekonečná pomáhať len imigrantom utekajúcim z Afriky, platiť im dopravu, platiť im ubytovanie, zdravotnú starostlivosť, následne nejaké sociálne benefity, či dokonca vreckové. Ale teraz občanom Európskej únie, národom Európskej únie konkrétnymi opatreniami pomôcť prekonať škody, prispieť im na náradie alebo na obnovu poškodených príbytkov. Ale to by muselo byť vedenie Európskej únie trošku iné. A muselo by sa zaujímať o problémy bežných ľudí, bežných Európanov. Žiaľ, v tejto súčasnej kríze zatiaľ nie je za čo Európskej únii veľmi ďakovať, ale chcem sa z tohto miesta aj ja poďakovať záchranným zložkám, ktoré aktívne pomáhajú. Poďakovať sa všetkým hasičom, všetkým záchranárom, policajtom, dobrovoľníkom, vodohospodárom, všetkým občanom, ktorí aktívne pomáhajú ľuďom zasiahnutých povodňami, pretože to sú skutoční hrdinovia dnešných dní a im patrí naša vďaka. A na záver mi dovolte ešte také krátke zamyslenie. Dnes tu diskutujeme o bode s názvom Ničivé záplavy v strednej a východnej Európe, straty na životoch. Zajtra tu má byť v pléne diskusia suchá ako hrozba pre miestne komunity a poľnohospodárstvo v Európskej únii.
Prepáčte, ale mne to niekedy pripadá ako v nejakej televíznej, ako v nejakom televíznom programe. Proste vyberte si svoju krízu. Raz je to COVID, raz je to vojna na Ukrajine, potom je to sucho, potom sú to záplavy. Podstatné je, aby sa ľudia stále báli, aby tu bol nejaký alarmizmus. Dokonca ešte aj túto debatu mnohí z vás zneužívate na presadzovanie Green Dealu, ktorý v skutočnosti viac problémov spôsobuje, ako rieši. A my s takýmto alarmizmom jednoducho nesúhlasíme a vyzývame na návrat k normálnej, racionálnej diskusii a na návrat ku konkrétnej pomoci občanom. Ďakujem. Povodne prekryli významnú vnútropolitickú udalosť, ktorou je odvolávanie podpredsedu Národnej rady, ktorým bol poslanec opozičnej strany Progresívne Slovensko Michal Šimečka. Býva zvykom, že kreslo jedného z podpredsedov Národnej rady býva pridelené zástupcovi opozície a na tomto by sa nemalo ani naďalej nič meniť. Zmena spočíva len v tom, že opozičného poslanca Michala Šimečku by mal nahradiť iný opozičný poslanec, ktorého by navrhla opozícia. V podstate by to bola banalita, keby sa to nejednalo o širší problém, ktorému sa naozaj oplatí venovať. Ale aby som nehovoril len ja, tak na úvod si pomôžeme slovami dvoch europoslancov zo strany Republika, Milana Uhríka a Milana Mazureka. Europoslanci svoj komentár k odvolaniu Michala Šimečku z postu podpredsedu Národnej rady zverejnili na facebookovom profile Milan Uhrík Republika 17. septembra. Počujete to ticho? Toto je nárek sveta za odvolaným podpredsedom Národnej rady Slovenskej republiky Michalom Šimečkom, ktorého odvolanie malo byť podľa progresívnych médií národnou a dokonca celosvetovou tragédiou. Pritom išlo len o odvolanie jedného človeka, ktorý bol preslávený dotačnými škandálmi pre svoju rodinu a ktorý už dávno nemal čo hľadať na poste podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Odvolanie Šimečku bolo nevyhnutnou udalosťou, pretože tento človek so svojou progresívno-fanatickou stranou iba rozoštváva spoločnosť, burcuje k nenávisti a jeho politický program je nezlučiteľný s normálnym, tradičným slovenským videním sveta. To, že sa ho ako podpredsedu Národnej rady zbavili, je najlepšia udalosť dnešnej. Dňa. Keby sme boli v Národnej rade Slovenskej republiky, určite by sme do jednej nohy hlasovali za odvolanie Michala Šimečku z postu podpredsedu už veľmi dávno a bez bytočných špekulácií, ako to predvádzali niektoré koaličné vládne strany. Pozdravujeme na Slovensku a ideme bojovať proti progresívcom tu v Štrásburgu v Európskej únii. Kým Milan Uhrík a Milan Mazurek sú v tejto veci viac menej len diváci, ktorí môžu pozorovať tieto udalosti spoza skla Európskeho parlamentu, oveľa viac je aktérov, ktorí sú angažovaní priamo v prvej línii tohto stretu. A teraz sa to na tej pomyselnej frontovej línii naozaj melie. Progresívci vyrazili do protiútoku, v ktorom sa snažia ukázať verejnosti, že dotácie berú aj poslanci vládnej koalície, aj ich príbu. Pričom ale nehľadia na to, že v akej súvislosti boli tie dotácie dávané, či bol žiadateľom zamestnanec, alebo to bola inštitúcia, ktorej pracuje, čo je v mnohých prípadoch štátna inštitúcia. Dávajú na jednu úroveň tanečničku tancov, ktoré pôsobia tak, ako keby ju v tej chvíli zasiahol elektrický prúd, rovnako ako vedeckú výskumničku Slovenskej akadémie vied. Občanom je však jasné, že štátna inštitúcia, ako je Akadémia vied, je naozaj niečo iné ako mimovládka, ktorá bere peniaze za tanečné umenie, ktoré diplomaticky povedané až príliš predstihlo dobu. Progresívci spomenuli aj dotácie, ktoré sa dávajú do priemyslu na tzv. Zelené projekty. Tu sa môžem baviť o tom, či tieto dotačné schémy sú pre ekonomiku prínos, či nedeformujú podnikateľské prostredie. Ale ak je tak nastavená celá Európska únia a nie je to nastavenie slovenské, Slovensko nemôže samé to zmeniť bez toho, že by nepoškodilo seba samého. Jeden z tých, ktorí boli terčom útoku progresívcov, bol poslanec klubu vládnej strany Slovenská národná strana Rudolf Huliak, ale tu asi progresívci možno aj ľutujú, že sa začali týmto smerom angažovať. Posúďte sami. Prinášame časť tlačovej konferencie Slovenskej národnej strany, ktorá bola zverejnená na telegramovom kanáli Rudolf Huliak, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky 12. septembra. Musel som reagovať faktickou poznámkou na pána Dubeceho, kde obvinil moju partnerku, ktorá 12 rokov pracovala na Slovenskej akadémii vied, že brali niekoľko miliónové granty, ako ospravedlňuje sa vám verejne za štátnu akreditovanú inštitúciu, že si dovolila tiež čerpať okrem mimovládok aj granty a platiť štátnych zamestnancov. Ďalšia vec, veľmi úsmevná, že môj brat, generálny riaditeľ Kronošpanu nadnárodnej firmy, ktorá obsahuje 37 takých podnikov, ako je Kronošpan vo Zvolene, použili grant tiež na
účelovú záležitosť, že vybudovali linku za 150 miliónov na recykláciu starého nábytku, kde vlastne šanujú naše lesy a recyklujú starý nábytok a vyrábajú drevotriesku. Takže to sú asi peniaze, ktoré mali skončiť u Huliakov podľa pána Dubeciho. Ak niekomu nestačia holé fakty, z ktorých bol obvinený Šimečka a jeho Adams family, že jednoducho skutočne sa pakovali v prostredníctvom mimovládok na slovenskom národe, na verejných financiách, na všetkých zdrojoch, ktoré mohli končiť v prírode, v kultúre a všade inde, a namiesto toho pán Šimečka si spravil progresívne Slovensko, podporovali ho zahraniční europoslanci Viezik, Hojsík a spol., ktorí zase rabovali verejné prostriedky, eurozdroje prostredníctvom Brosky. Máte to tu čierne na bielom. Ak už dneska na Slovensku niekto nepochopí, ako vznikla táto liberálno-progresívna sila, financovaná z našich prostriedkov spoločných, o ktoré ochudobnili našu spoločnosť, našu životnú úroveň našich občanov, tak ja už potom neviem, čo tým Slovákom treba viacej ukázať a akým spôsobom, že jednoducho preukázateľne a teraz mimo kajúcnikov, mimo vyfabulovaných obvinení Smeru, pretože sami vidíte dneska, koľko tých ľudí je v base, no pomaly 0, 0, po anglicky, aby to rozumeli aj z PSK. A ešte Jarovková, keď dneska začne citovať Bibliu, čo majú za prstami celá rodina štátny zlatý poklad Slovenska, tak tu musí človeka šľak trafiť. Tak ja neviem, Slovensko, halo, zobuďte sa a už pozrite sa, kde sú príčiny toho, v akých sračkách sme po Igorovi Matovičovi, po vzniku PSK a po vzniku mimovládnych organizácií, ktoré sú tu riadené ambasádou opradenej plotom v Bratislave. A kam toto všetko smeruje? Keď vypudíme tieto korene tohto zločinu na Slovensku, tak sa tu bude každému lepšie žiť a dýchať a nebudete musieť obviňovať dnešnú koalíciu, že musí sanovať 20 miliárd za 3 roky, ktoré tu bohapusto rozhajdákali a cez mimovládne organizácie predsedili vo vlastných rodín. Ďakujem. Téme sa nemohol vyhnúť ani predseda najsilnejšej politickej strany Smer sociálna demokracia a predseda vlády Robert Fico, ktorý na svojom facebookovom profile Robert Fico zverejnil 18. septembra svoj názor na prebiehajúce udalosti. Pekný večer, vážení priatelia. Všetky médiá hovoria o odvolaní predsedu Progresívneho Slovenska pána Šimečku z funkcie podpredsedu Národnej rady. Ale ani jedno z médií nehovorí o tom, prečo sa tak stalo. Jednoducho povedané, Šimečková rodina sa v rokoch 2020 až 2023 správala ako typickí socialistickí príživníci. Priživovali sa na štátnych peniazoch a pod zámienkou všelijakých smiešných projektov ťahli od štátu viac ako 1 000 000 eur, z ktorých veľká časť išla na osobné výdavky Šimečkovej rodiny. A keď na to došli minister spravodlivosti Boris Susko a ministerka kultúry Martina Šimkovičová, Šimečka začal burcovať ulicu, aby boli odvolaní. V celej modernej histórii Slovenska nepoznáme prípad, kedy by politik zneužíval základné ľudské právo na zhromažďovanie a zvolával protesty na ochranu neoprávnených finančných záujmov svojej vlastnej rodiny pred legálnymi zásahmi príslušných ministrov. Všetko mi to pripomína starý vtip, kedy zväzácky funkcionár navštívil bordel a ráno pri platení žiada, aby mu účet rozpísali na malinovky a obložené chlebičky. Takže vážené slovenské médiá, ktoré tak chránite príživnícku rodinu predsedu Progresívneho Slovenska pána Šimečku. V rokoch 2020 až 2023, keď vlády Matoviča, Hegera a nominanta Progresívneho Slovenska Ódora likvidovali opozíciu cez trestné právo, Šimečka a jeho rodina si od radosti plieskali po stehnách a tešili sa zo zatvárania opozície a z toho, ako ľahko sa dá žiť na úkor štátu. Nikto dnes pánovi Šimečkovi ani jeho rodine nebude vykopávať dvere, ako oni robili nám. Ale budeme žiadať napríklad Najvyšší kontrolný úrad, aby urobil hĺbkovú kontrolu v rezortoch spravodlivosti a kultúry a súčasne budeme vyvíjať všetky potrebné aktivity, aby zneužité peniaze vrátili štátu. Rovnako platí, že opozícia má právo obsadiť pozíciu podpredsedu Národnej rady iným kandidátom ako predstaviteľom príživníckej Šimečkovej rodiny. A vážení priatelia, všimnite si aj to, že pán Šimečka jednou jedinou vetou nespochybnil údaje,
ktoré sme o jeho príživníckej rodine uverejnili. Hovorí len o pomste a o podobných nezmysloch. Dobre si pamätám, keď pán Šimečka stál za návrhom na odvolanie podpredsedu parlamentu Ľuboša Blahu za to, že zo steny zvesil obraz prezidentky Čaputovej. Môžeme o počine Ľuboša Blahu polemizovať, koľko chceme, ale nešlo o zlodejstvo a príživníctvo, ktoré nám dnes v celej nahote predvádza rodina pána Šimečku. Tento rozdiel samozrejme nevidia ani média, ani pán Šimečka. Pán Šimečka bude čoskoro v progresívnom Slovensku nahradený pani Čaputovou alebo pánom Korčokom, na čo sa nesmierne teším, ale to neznamená, že nad počínaním Šimečkej rodiny mám len mávnu rukou. Ďakujem všetkým poslancom vládnej koalície, že na rozdiel od troch poslancov Hlasu pochopili nevyhnutnosť prijať toto, síce možno nepopulárne, ale v každom prípade správne rozhodnutie odvolať pána Šimečku z funkcie, na ktorú nedorástol ani politicky, ani morálne. Vláda dnes predstavila aj konsolidačný balík, aby sme urobili poriadok vo verejných financiách, ktoré nám vlády Matoviča, Hegera a nominanta progresívneho Slovenska Ódora odovzdali v najhoršom stave v celej Európskej únii. A médiá o ňom informujú rovnako ako o odvolaní pána Šimečku, bez uverejnenia podstaty tohto balíka. Nikto v médiách nehovorí, že ako členský štát eurozóny musíme vo verejných financiách upratať bordel po PSK-roch, ako bol Ódor. A že tak robíme s citom pre udržanie kvality sociálneho štátu. Áno, musíme prijať rozhodnutia, ktoré prinesú nové príjmy do štátneho rozpočtu. Ale súčasne treba zdôrazniť, že sme reagovali na najčastejšie pripomienky verejnosti, pokiaľ ide o ceny potravín. A navrhujeme znížiť DPH na základné potraviny na 5% za doterajších 10% a na ostatné potraviny za doterajších 20% na 19%. Budeme dôsledne sledovať, ako obchodné reťazce prenesú toto zníženie DPH do zníženia cien základných potravín. Ak tak neurobia, použijeme všetky represívne opatrenia, ktoré má štát k dispozícii. Ďakujem vám za všetky želania, ktoré ste mi rôznou cestou poslali a posielate k ďalšiemu krížiku na chrbte. Nemienim robiť z mojich narodenín žiadnu verejnú udalosť, k čomu sa ma snažia vyprovokovať protivládne médiá. Každým dňom po smutnej udalosti z 15. maja v Handlovej, o ktorej protivládne médiá mlčia, ako keby sa nestala, sa snažím dostať do 100% kondície. Výziev je neuveriteľne veľa. Nakoniec sami uvidíte, ako na ne a s akou energiou mienim reagovať. Hlavne chcem byť dobre pripravený na to, ak sa opäť nejaký bigotný opozičný aktivista, vychovaný na prsníku progresívneho Slovenska, Sasky alebo demokratov, rozhodne nahradiť demokratické parlamentné voľby zastrelením premiéra. Pekný večer a držme si všetci, ktorí chcú suverénne a sociálne Slovensko, všetky palce, na rukách aj na nohách. Čakajú nás o Slovensko neuveriteľné súboje. A tie súboje o Slovensko prebiehajú na viacerých frontov, na viacerých úrovniach. Áno, môžeme sa dívať na súčasné odoberanie dotácií umelcom a rôznym mimovládkam, len čisto ako na snahu rozbiť logistiku u progresívnej časti frontu. Ale rovnako by to mohla byť aj súčasť plánovaného ozdravenia financií a že skôr či neskôr by na túto otázku došlo, že koho vlastne obetovať pri tomto uťahovaní opaskov, pretože niekto tie náklady znášať musí. Nehrá sa tu o malú vec, lebo je to 70 miliardový dlh Slovenska, ktorý spúšťa dnešnú realitu a s tou realitou sa treba vysporiadať. Nedá sa tomu vyhnúť, pretože ak by sa nevykonali opatrenia na konsolidáciu verejných financií, nasledovalo by znížené ratingu Slovenska, čo by prinieslo ďalšie zvýšené náklady, jednak pri obsluhe už existujúceho dlhu a ešte väčšie pri získavaní nových pôžičiek. Slovensko by v podstate nastúpilo na grécku cestu a ako vieme, aj tých Grékov to ozdravenie neminulo a pre mnohé sociálne vrstvy v Grécku to bolo náročné obdobie. Aj keď 2,7 miliardy plánovaný v tomto ozdravnom balíčku je krok ťažký pre slovenskú spoločnosť a tým aj pre politickú klímu na Slovensku. Samozrejme, že každá vládna koalícia, ktorá sa dostane či už svojou vinou alebo aj vinou svojich predchodcov do tejto situácie, rozmýšľa, že ktorým smerom by mohla hodiť najväčšiu časť následkov konsolidácie, aby ju to stálo čo najmenej percent preferencií.
Samozrejme, že pri tejto vláde bude snaha hodiť to, čo najviac na aktivistickú základňu progresívneho Slovenska, čo sú rôzne mimovládky a rôzne tie programy na podporu rodovej rovnosti, inklúzie, migrácie a podobne. A navyše je to všetko nevýrobný sektor. Progresívci by najradšej zobrali dôchodcom 13. dôchodok, známy tiež ako vianočný dôchodok, ale to spraví strana Smer až ako posledné, keď nebude mať iného východiska zo situácie, pretože toto je práve najväčšia časť jej voličov. Na druhej strane, zase čo spraví dôchodca, ak má nejaké to euro navyše, tak kúpi za niečo svojim vnúčatám, pokiaľ pri súčasnej stave spoločnosti nejaké má. Mimovládky tiež prežijú, pretože existujú rôzne dotačné schémy priamo z Bruselu, ktoré sú účelové viazané na určitý smer, a teda spravidla sú to tie eurohodnotové smery ako rodová inklúzia, podpora migrácia, Green Deal, a sú postavené tak, že na ne podnikateľský subjekt ťažko dosiahne. Len po výpadku štátnych zdrojov bude o tie zostávajúce európske veľká tlačenica. Štát samozrejme nemá záujem, aby tento tok peniaze vyschol, pretože tiež tvoria nejaký ten svoj podiel na HDP a druhotne sa dostávajú do reálnej ekonomiky tak, že napríklad umelec zaplatí v kaviarni za laté, čím prispieje na plat čašničke a obaja zaplatia dane a z tých daní sa dá prispieť napríklad na opravu mostu. Inak tie peniaze do reálnej ekonomiky nedostane, len ich musí preprať cez výdavky tej mimovládky a príslušného aktivistu. Koho teda ale to opatrenia najviac postihne? No, je to akci ako všade. Najviac postihnutá je tá úvodzovka stredná vrstva, čo je dnes skôr lepšie platená pracujúca chudoba, než stredná vrstva v pôvodnom význame slova. Majetok a príjmy tej vyššej vrstvy sú niečo odlišné, keďže sa jedná o vlastníkov SROčiek, akciových spoločností. Samozrejme, že aj tie trpia vyššími daňami a podobne, ale nemusí to vždy odraziť na príjme konkrétneho vlastníka. Ako najväčší problém Slovenska vidím v tom, že sa stráca zmysel pre realitu, a to nielen pre tú ekonomickú. Je už pravidlom, a to na oboch stranách politického frontu, že v rámci politického boja sa vedú rôzne kampane bez ohľadu na realitu. Cieľom nie je ponúknuť reálne východisko zo zlej situácie, ale cieľom je získať čo najviac politických bodov pre seba. Dnes to vidíme na postoji súčasnej opozície, ktorá veľmi rýchlo zabudla na svoj konsolidačný balíček, ktorý pripravila ešte vlani, keď dúfala v pokračovanie progresívnej vlády Ľudovíta Ódora. A tak sa dnes tvária, že konsolidácia, ktorú robí súčasná vládna koalícia, ako keby nebola ani potrebná, že všetko v nej je zlé a podobne. Len kritika a nepočuť nejaké slova o tom, že tá konsolidácia je nevyhnutná. Opozičné politické strany pomocou mainstreamových médií búšia už verejnosti naozaj primitívne argumenty, ako keby boli v roku 1917 a pred nimi zimný palác v Petrohrade. A sa im podarilo nahnievať inak pokojného profesionála, ministra financií Ladislava Kamenického. Ten usporiadal malú tlačovú konferenciu a tu následne zverejnil aj na svojom facebookovom účte Ladislav Kamenický, minister financií Slovenskej republiky. Zverejnil ju v stredu 18. septembra a teraz si ju vypočujeme. To, čo sa snaží tu niekto prezentovať, že my sme tu pomaly sociálni netvory, práve že opačne. My sme z tých 1,5 miliardy sa snažili sanovať tých najzraniteľnejších, tých, ktorí to potrebujú. Ľudia dneska rozmýšľajú nad tým, že ako kde si kúpia potraviny, aby ich mali lacnejšie. Rieši sa cena potravín. Toto ľudí trápi na Slovensku. Nie kaviareň, ktoré si môžu kúpiť latte, tekvicové. Potraviny z 10 idú na 5%. To sú tie vybrané potraviny. To sme znížili. Z 20 na 19%, čiže všetky potraviny idú do nižšej kategórie. Všetky zlacnejú. A teraz vám ukážem jednu vec a asi vyprosujem, aby tu niekto povedal o Kamenickom, že je proti tomu, aby sa ľudia na Slovensku vzdelávali. Pozrite si toto. Učebnice, znižuje sa DPH z 10 na 5%, dámy a páni. Čo tu všetko natárali včera a poposílalo sa po Facebooku? Učebnice z 10 na 5. Toto je to, prečo my chceme, aby sa ľudia vzdelávali. A povedali sme, nech sa rozširuje počet tých učebníc. Musia mať na to nejaký certifikát. Pán minister školstva dávajú tieto certifikáty. Čo sa nazve učebnica, bude mať zníženú sadzbu.
Znižujeme sadzby na lieky. To trápi ľudí na Slovensku. Nie. Nie tie prepáčte, tu sa včera pomaly prezentovalo, že Kamenický neviem, čo ide urobiť. Nakoniec zistili, že som mal pravdu v tých tvrdeniach, čo som hovoril. To, čo som povedal včera, potvrdzujú analýzy OECD, nielen Inštitútu finančnej politiky. Tu sa prezentovalo, ako keby, ja neviem, človek, ktorý došiel do stavby a uteká teraz, ktorý má problémy, ako uživiť svoju rodinu, uteká teraz do tej kaviárne, dá si to latečko a prečítať si beletriu, že to je najväčší problém ľudí na Slovensku. Nie je to najväčší problém. To sú potraviny, to sú lieky, to je elektrína. Znižujeme sadbu na elektrínu. 20 na 19%. Hovoríme o sociálnych podnikoch, to sú tí zdravotne ťažko postihnutí, ktorých chceme podporiť. Znižujeme DPH-čku z 10 na 5%. Poďme ďalej. Jak tu všetci klamú. Pozrite si video pana Grölinga zo včera. To je farizejstvo najväčšieho zrna. Poprvé klamal, povedal, že učebnice idú zdražovať. To povedal priamo v tom videu. Nech sa páči, pozrite sa. Učebnice na to, aby sme mali vzdelanejších ľudí, klesajú z DPH-čko. A poďme teraz, váš líbling, pán Odor. Pán Odor, čiže som zvedavý, jak bude pani Nvotová zapichávať pohľad do pána Odora, keď je toto predstavím. A môže mať za sebou aj Národnú britskú knižnicu. Toto sú opatrenia, ktoré sa volali, že legokocky, ak si dobre pamätáte. Legokocky. To sú opatrenia pána Odora, ktorý kandidoval na prvom mieste z Progresívneho Slovenska do eurovolie. A aby bolo málo. Viete, kto vtedy pracoval na ministerstve financií, keď sa toto tvorilo? Pán Kiš. Pozdravujem pána Kiša z Progresívneho Slovenska. Takže. Zrušenie, zníženie sadzby na knihy, noviny, hudobniny. A tu si prečítajte. Dotknuté subjekty. Negatívny dopad na štátne vzdelávacie inštitúcie, nákup učebníc. Čiže do základnej sadzby všetky učebnice. My znižujeme sadzby na učebnice. Nie je niekto ide hovoriť, že ja nechcem, aby sme mali vzdelané obyvateľstvo. Ďalšie. Negatívny dopad na spotrebu vybraných domácností. Dávame do pozornosti nárast cien učebníc. Opäť. Čo navrhoval pán Odor? Zvýšiť zníženú sadzbu na učebnice, na všetky knihy. Takže si to môžete kritizovať. Musel som na to zareagovať. Ja vám poviem jednu vec. Na toto nebaví. Ja mám inú robotu. Ja potrebujem riešiť obrovské problémy slovenskej ekonomiky. Ale povedal som, že keď bude sa tu klamať, keď sa budem, niekto sa bude snažiť ma pošpiniť, ja budem na to reagovať. Ja budem to robiť dotedy tlačovky, dokým to niekto nepochopí. Nech sa páči, môžete pokračovať v tejto kampani. Neviem, kto si ju zaplatil, ale mám to podozrenie, že niekto tu šíri absolútne nezmysly. A keď niekto bude hovoriť o tom, že Kamenický je ten, ktorý si želá, aby sme mali vzdelané obyvateľstvo. Ak som kdesi v strede môjho vstupu hovoril o tom, že nie je možné presunúť európske financie určené pre oblasť ľudských práv, napríklad na opravu mostu, to som ešte nevedel len pár hodín starú informáciu o moste ponad diaľnicu v Banskej Bystrici, u ktorého sa pri periodickej kontrole stavu zistilo, že ten most sa môže kedykoľvek zrútiť. Most bol okamžite uzavretý a uznaný ako neopraviteľný a bude sa musieť zbúrať. Touto poslednou informáciou uzatvárame dnešné informácie zo Slovenska a rovnako zo Slovenska praje poslucháčom rádia pekný zbytok dňa, Miro Juriš. Na stránkach Proti proudu vyšel článek s názvem Podivná povodeň, odkud pak se tak z ničeho nic vzala. Pokusy manipulace s počasím už mají 100 let. Byl i Kennedy dezolát a konspirátor. Osévání mraků byl jen začátek. Teď HARP a lasery. Odlidňování v praxi. Probudíme se. Nikola Bornová konstatuje, že šílené a zločinné manipulace s počasím, které z kategorie v uvozovkách konspirační teorie, už přeskočily do obhajoby vědy. Zesilují už celé dekády. A pak nechápeme, proč
tolik nemocí, klimatických jevů i záhadně nečekaných povodní. Obklopuje nás omamná mediální mlha, oslepují nás křivá zrcadla a otupuje šílený koktejl chemikálií v jídle, lécích i životním prostředí. Jak roste agresivita lží a manipulací, tak roste nejen počet narkomanů a lidí v extrémně špatném psychickém stavu, ale i počet těch, kteří se probírají z konzumního a mediálního transu. Takhle zdraví nevypadá. Jsou to lidé, kteří v nějakou chvíli se zmateným výrazem zvednou zdánlivě čistý přírodní kámen, aby zjistili, že je z polystyrenu a pod ním je plechovka plná svíjejících se červů. Nadzvednou plechovku červů a pod ní najdou jarmulku. Zvednou jarmulku a najdou další klubko červů. S hrůzou staženými vnitřnostmi rozhrnou hromadu červů a najdou pod nimi satanistické symboly. Obrazně řečeno, agresivita a psychopatičnost systému, ve kterém žijeme, rychle roste. Zdá se, že především západní civilizace se dostává do fáze autoregulus, kdy začne sama sebe hubit a hrozí jí vymření. Sebevražedné šílenství a dekadence narostly do neskutečné velikosti, ale současně tím také dostáváme takové bomby do obličeje, že to probouzí i cíleně otupované lidi. Děje se toho kolem nás tolik a je to tak propojené, že pokud to chcete ignorovat a zůstat v pasti zbabělého doubletinku. Poznámka proti proudu. Je to dvojí myšlení, termín z Orwellova dystopického románu 1984. Pokračuji. Musíte vynakládat čím dál větší úsilí. Covidismus, genderismus, homosexualismus, green dealismus, válečné štváčství, řízená etnická nenávist, importovaný islamismus, masová migrace, dekadentní kultura, propagandistická věda, systémová pedofilie, monopolismus, ničení potravinové soběstačnosti. Náš svět rozhodně není zdravý. O co jim jde? Součástí moderní nemocné civilizace je i prapodivný projekt geoinženýrství, který se doslova pokouší poručit větru a dešti. A čím vyspělejší technologie máme, tím úspěšněji se daří ovlivňovat počasí a dokonce i klima na Zemi, naší živitelce a matce. Pokusy s geoinženýrstvím probíhají už více než 100 let, a to naprosto nespochybitelně. Dokonce i v silně manipulativním mediálním mainstreamu se o tom lze leccos dozvědět. Spousta lidí, kteří se účastní projektů na ovlivňování počasí i klimatu, to možná i myslí dobře. Mají strach z globálního oteplování, které ale svou činností sami způsobují. Obávají se cizích mocností a jejich klimatických zbraní a tak dále. Pak je tu samozřejmě velká skupina těch, které zajímají jen obrovské peníze, jež se v geoinženýrských projektech točí, dostávají královské peníze a tak mlčí a užívají si privilegia.
další se do projektu dostanou tak nějak samospádem a pak mají tak hrůzou stažené půlky z NDA, tedy dohody o mlčenlivosti, které museli podepsat, že také ani neceknou, aby nebyli za sebe vražděni. Nad naivkami, nenasytnými psychopaty i zbabělci je pak hlavní skupina vrcholných manažerů, kteří moc dobře vědí, co dělají a kteří peníze nepotřebují, protože si je sami tisknou. O co jde těmhle, už tak jasné není. Byl Kennedy dezolát a konspirátor? Každopádně výsledkem je, že v našem systému běží čím dál tím monstróznější projekty na kontrolu populace, včetně takzvaného geoinženýrství. Dále se píše na protiproudu v tomto článku, že si níže můžete prohlédnout krátký seznam některých projektů na ovládání počasí, které probíhaly v minulosti. Je to jen malý vzorek, který je veřejně známý a i mainstream už musel přiznat, že něco takového existovalo, i když se podstatu experimentů obvykle snaží všemožně překroutit. Kolik dalších projektů běželo a běží v utajení, samozřejmě můžeme jen odhadovat. O projektech na úpravu počasí, mimo jiné veřejně, mluvili i američtí prezidenti J.F. Kennedy a Lyndon B. Johnson už před 60 lety. Asi to byli také dezoláti a konspirační teoretici. Experiment Smoke Screen 1923. Rozprašování chloridu titaničného na snížení viditelnosti. Experimenty ve 30. letech. Sypání suchého ledu. Pevná forma CO2. Na mraky pro vyvolání sněhových bouří. Projekt Ceres 1946 až 1957. Osévání hurikánů suchým ledem pro změnu jejich směru. Projekt Cumulus 1949 až 1952. Osévání mraků pro vyvolání prudkých dešťů. Použitá směs neznámá, lze předpokládat jodid stříbrný nebo draselný. Projekt Skyfire 1953 až 1967. Výzkum vyvolání lesních požárů pomocí blesků, využíván jodid stříbrný, prezentováno jako výzkum v uvozovkách zabraňování lesních požárů. Projekt Skywater 1961 až 1988. Masivní osévání mraků pro zvýšení srážek v USA. Operation Range Hand 1961 až 1971. V době americké účasti ve vietnamské válce extrémní osévání vietnamských lesů herbicidy pro totální odlesnění, používán byl především agent Orange, otrávili 4 miliony Vietnamců, dodnes se tam rodí příšerně deformované děti. Woodstock 1969. Osévání mraků nad masivní akcí hippíků pro vyvolání dešťů. Projekt Storm Fury
1962 až 1983. Vysévání jodidu stříbrného do hurikánů pro jejich potenciální oslabení. Projekt Popeye 1966 až 1972. Osévání monzunových mraků ve Vietnamu pro vyvolání přívalových dešťů. Následné povodně zabily tisíce lidí. Tento seznam klidně přepošlete skeptikům, kteří následují vědu. Není to nic tajného a obvykle to má i článek na astroturfingové Wikipedii. Začáraná obloha. Nemotorné pokusy s oséváním mraků jodidem stříbrným běžely dokonce i v Československu v 70. letech. Můžete si najít výpovědi našich letců, kteří to tehdy dělali. Kvůli řízení srážek se dnes běžně a přiznaně osévají mraky například v Číně, na Blízkém východě a v řadě dalších zemí po celém světě. Žijeme tedy ve velmi schizofrenní době, kdy v desítkách zemí se víceméně normálně mluví o tom, že se osévají mraky, a hned za hranicí se dělá, jako že tato technologie neexistuje nebo se nikdy nepoužívá. I u nás prokazatelně a stále intenzivněji probíhá rozprašování moderních aerosolů do atmosféry. Stačí občas kouknout na oblohu, a to především od října 2020. Ale Tupelos pořád roboticky opakují, že jsou to jen normální kondenzační čáry, přestože tyhle čáry zůstávají jen za některými letadly. Jsou viditelné hodiny, postupně se roztáhnou přes celou oblohu a vytvoří šedivou poklici. Ale osévání mraků byl jen začátek. Šílenci v armádě, vedení korporátu i zkorumpovaní politici se do geoinženýrství zamilovali podobně jako do povinných vakcinací. A tak začalo v 80. letech v USA i masivní rozprašování aerosolů do atmosféry kvůli stínění nebezpečného slunce. Stínění slunce, dimming, se tak postupně začalo používat i v dalších zemích, když je USA ovládlo. Podivné čáry na obloze, které tam zůstávají viset celé hodiny, se tak objevují i nad Kanadou, Mexikem, většinou EU a řadou dalších zemí. Co nám sypou na hlavy? Když už se někde přeci jen veřejně mluví o stínění slunce, takzvaný dimming, pomocí různých aerosolů, čistě teoreticky, zatímco v praxi už to dlouho dělají, tak se to obhajuje tím, že šedá poklice omezuje sluneční záření a tím oslabuje to děsivé oteplování. V historii přitom byla období teplejšího klimatu pro lidstvo i přírodu vždy obdobím pozitivním, zatímco období chladu obvykle vedly k vymírání. Mnozí neskorumpovaní vědci a výzkumníci naopak tvrdí, že dimming oblohy naopak oteplování způsobuje. A to například tím, že přes den za určitých podmínek možná o 1-2 stupně teplotu sníží, ale ve skleníku omezí vyzáření tepla v noci
a tak se ráno začne atmosféra ohřívat z už vyšší teploty a dostáváme se do nebezpečné smyčky přehřívání. Žádný vědecký konsenzus tu tedy ani náhodou neexistuje. Univerzální vědecká shoda se vyskytuje jen v říši pohádek neboli v mainstreamových médiích. Zatím známé a běžně používané látky v geoinženýrství, osévání mraků, suchý led, tuhé CO2, jodid stříbrný, jodid draselný, bromid stříbrný, chlorid sodný, což je běžná sůl, zatemňování oblohy, oxid hlinitý, kyselina sírová, částice bária, stroncia a manganu, experimentální, dočasné, sulfid kademnatý, sulfid zinečnatý, agent orange, jodid olovnatý, uhelný prach. Odkud se asi vzala naše podivná povodeň? K běžnému osévání mraků se později přidaly i modernější technologie pro ovládání atmosféry ze silných pozemních vysílačů, například megavýkonný sovětský radar Duga, ruský Datel, prezentovaný jako výstražný systém, nebo známý americký HARP na Aljašce, prezentovaný jako systém na výzkum a vyvolání polární záře. Podobných vysílačů, jako je HARP, je dnes po světě mnohem více a mohou pracovat koordinovaně, čímž dokážou i s menší energií vyvolávat silné atmosférické změny po celé planetě. Jako perspektivní se jeví i využití silných laserů pozemních i satelitních. Pouze dodám, že slovo perspektivní je samozřejmě uvedeno v uvozovkách. A pokračuji. Co k tomu na závěr dodat? Držím palce všem lidem, které postihly aktuální podivné, abnormálně vzniklé povodně. Nezapomeňte, hlavní je ochránit si především zdraví svoje a svých blízkých. Domy a auta a sekačky na trávu jdou opravit nebo koupit nové. U zdraví už je to složitější. Díky všem, kteří právě teď pomáhají v postižených místech. Po záplavách se doufám všichni spojíme a pomůžeme těm, kteří jsou postiženi finančně, fyzicky i psychickou podporou, a to ideálně přes konkrétní malé sbírky nebo konkrétní pomoc, aby se na tom zas nenapakovali nějací podvraťáci a politická verbež. Takže to byl článek, ještě jednou zopakuji, z 19.9.2024 na Protiproudu. Autorkou je Nikola Bornová.